Čauko, som Cigán, voláme jak chceš. Ide o to, že ľudia sa sťažujú, že je postrekané celé mesto, poparky, sochy. A poviem ti, bolo by to iné, keď sú legálne plochy, vieš, lebo aj mladí ľudia sa chcú odviazať a mladí ľudia chcú ukázať, čo je v nich, tak preto chlapci založili tento Bavím-fest, ktorý sa uskutoční 31.8. v Mestskom parku. Ide tý oheň. V Novom Meste nad Váhom, čo je medzi Trenčínom a Piešťanmi. Dojdi tam, proste budú tam výnimočné mená, scény, grafitov na Slovensku, bude sa tam malovať, bomby jak hovado. A potom, keď to všetko skončí, tak sa presunieme do klubu za rampami a tam bude Sepa, Robis, Vagón, Davo Madera a hrdzavý klinec programu, tam budem ja a Kano, Mánik z Prešova, mŕtva formácia. Takže keď si pán a máš rád hip-hop a rád sa bavíš, tak dojdi na Bavím-fest 31.8. 4 groše vstupné. Takže bavíš? Bavím. Stoj.